Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na ďalšie vybavenie dielne. Zváračský stôl. Ja mám neskutočne veľkú radosť z toho, že som sa pred niekoľkými mesiacmi rozhodol svoju dielňu vôbec postaviť, vybudovať a nie len to. Chcem si ju samozrejme aj profesionálne zariadiť, pretože množstvo recenzií je práve o zváraní, o zváračkách. O zváraní som pred 4 rokmi vedel iba naozaj veľmi málo. Dnes je to úplne inak a zváranie by som chcel posunúť samozrejme na iný level. Taktiež týmto spôsobom aj vás naučiť niečo nové a hlavne používať niečo nové. Preto som si do dielne vybral stôl značky GPPH, ktorý ponúka extrémne dobré riešenie pre jednoduchšie zváranie. Takže to bude možno inšpirácia do budúcna aj pre teba, ako si zľahčiť svoju prácu. No ja to už ďalej nebudem zdržovať, poďme na to, odbalíme ho. No a mohol si vidieť, stôl je už u mňa v dielni na podlahe, je na kolieskách, tu si ho presuniem už veľmi jednoducho, aj keď jeho hmotnosť je niekde okolo 500 kg. Tu chcem povedať, že výrobca pred niekoľkými mesiacmi ponúkal dopravu zdarma, čo mi veľmi znížilo náklady a aj to bol jeden z impulzov, prečo som sa rozhodol práve pre túto značku. Stôl mám teda rozbalený v dielni, môžeš vidieť jeho dizajn, je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni, o tom som sa presvedčil už na showroome v Poľsku, video nájdeš hore v karte. Vybral som si sériu Plus, ktorej základová doska má hrúbku 12 mm. Jej presnosť výrobca uvádza na celú plochu, v mojom prípade rozmer 120x240, 0,3 mm na celú plochu, to znamená, že na 0,8 metra je to iba 1/10 mm, takže tá presnosť je podľa môjho názoru úžasná. Presnosť vrtania úpiniek, tu je tolerancia ešte menšia, iba plusová 0,05 mm odchýlka na vrtaní otvorov, taktiež vynikajúce. No a čo sa týka samotného dizajnu a spracovania, tomu ja nemám absolútne čo vytknúť, je to naozaj majestátny kus vybavenia dielne, s ktorým sa bude robiť výborne, no ale tu musím povedať, že bude to chcieť trošku učenia sa pracovať s týmto stolom a príslušenstvom, ktoré mám k dispozícii, pretože doteraz som bol zvyknutý zvárať jednoduchým spôsobom, že si chytím zvárenec, položím na stôl, privarím o nejakú tú železnú základovú dosku a zváraš. Tu si ju jednoducho nebudem chcieť znehodnotiť, ale taktiež nebude treba, pretože originálne príslušenstvo zafixuje zvárenec pevne a presne. Každý stôl má vyritú mierku vo vodorovnej aj zvislej polohe na rozteč 100x100 mm, určuje teda jednoduchšie referenčný bod zvárenca. Ergonomia pracovného stola je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni, tu ale záleží aj na príslušenstve, ktoré máš. Ja som sa samozrejme pri výbere pozeral aj na toto, aké príslušenstvo značka ponúka a tu je neskutočne veľká škála rôznych prípravkov a ergonomických doplnkov, taktiež rôzne dorazové skrutky, či už mechanické, obyčajné, so zaisťovaním, alebo aj magnetické, uholníky, dorazy, proste nástroje
pre upínanie zvarencov od naozaj výmyslu sveta, ktoré si ukážeme, ak sa ich naučím používať samozrejme. V katalógu je toho naozaj neskutočne veľa a určite si každý príde na svoje. Ergonómiu pracovného stola samozrejme zlepšuje aj možnosť nastavenia pracovnej výšky. Tu je možné nastaviť pomocou nohy, ktorá má integrovaný závit M24. Tým je možné nastaviť výšku v rozmedzi niekde okolo 7 až 8 cm, čo je určite fajn, no a taktiež je možnosť pri nákupe výberu, pevné nožičky alebo na kolieskach. Celková nosnosť konštrukcie alebo zvarenca záleží od typu stola a počtu nôh. Kategória Plus má nosnosť pre jednu nohu 500 kg. Konštrukcia nohy je z robustných materiálov. Noha je k stolu umiestnená pomocou platne cez závit s rozmerom 130x130 a hrúbka steny robustných 12 mm. Rovnako hrúbka nohy je 80x80 mm s hrúbkou steny 4 mm. Nastavenie je pomocou závitu M24, ktorého prečnievajúca dĺžka je do 10 cm, takže rátajme s nastavením 8 cm. Noha pracovného stola môže byť stacionárna alebo použitie na kolieskach, čo je určite lepšia varianta. Niekto to ale nepotrebuje, na uloženie slúži gumový silen blok, ktorý je naozaj pevný, tvrdý, takže vždycky maj stôl uložený presne na silen bloku vo vodorovnej polohe. Ak chceš stôl prepraviť, uvoľni maticu, odľahči nohu a zasuň silen blok dovnútra, tak aby koliesko po uložení ostalo jednoducho na podlahe. No a potom môžeš jednoducho transportovať stôl kam len potrebuješ. Konštrukcia pracovného stola zo spodnej strany je prezváraná viac ako dostatočne migmagovým procesom, robotickým zváraním. Môžeš vidieť aj umiestnenie pracovnej nohy na rovnako hrubej oceli, ako je pracovná noha. Taktiež zvislá výstuž a zvary na mnohých miestach. Je to veľmi pekná, precízna práca. No a taktiež to rebrovanie, ktoré tu je, môžeš vidieť, je to na vzdialenosti 45 cm od seba. V jednom smere a aj druhom smere, teda 45. A takto je to rovnako 45 cm od seba, alebo 40 dokonca. No a sila konštrukcie je 6 mm, takže zosilnenie od spodnej strany je viac ako dostatočné. Tak a máme tu záver recenzie. Zaujíma ma hlavne tvoj názor. Čo si myslíš o tomto stole a značke GPPH? Z môjho pohľadu som sa presvedčil, hlavne teraz, ako ho mám už doma v dielni, že je to naozaj vynikajúci výrobok.
precízne spracovaný s množstvom detailami a príslušenstvom, ktoré sa ešte bude musieť naučiť používať. Na to sa pozrieme samozrejme v ďalšom videu na organizer, ktorý mi bol doručený rovno s pracovným stolom. Takže ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. No a nezabudni navštíviť stránku GPPH, kde nájdeš nielen katalóg, ale taktiež cenník. Ahoj!